Čaute ľudia, dneska vás vítam u prvého videa a jak vidíte, budem dneska hrať Godzilla Strike Zone. Takže môžeme sa pustiť do toho. Vlastne ja už som to prešiel, ale môžeme si to aj zopakovať. Ináč môžete si to stiahnuť cez takú jednu aplikáciu. Takže asi budeme skákať z lietadla. Takže ideme na to. Čiže tak potom musíte pohybovať, aby ste nespadli. Niekedy sa mi podarí pristať na vyhratú verziu a niekedy nie. Takže nemôžem za to, keď napríklad umrie. Ale dneska si môžeme zahrať, že skúsme neprehrať. Možno to bude ťažké. A už za chvíľu budete vidieť, no už ste videli možno Godzilla. Takže ideme. No už ste videli hlavu Godzilla. Ináč je to aj film o tom. Takže kedykoľvek si to môžete aj pozrieť, niekedykoľvek, ale musí si... No, teraz sa to stalo. Napríklad som prehral. Máme za úlohu zachrániť ľudí. Podarí sa mi to, alebo nie? Napíšte do komentárov. A keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like, alebo aj iné veci. Takže máme misiu spravenú, ideme na ďalšiu. Takže ako môžete vidieť, tam bola tá hlava. Akurát tu som pristal a teraz ďalej uvidíte, jak vyzerá, keď príde do mesta Godzilla. Je to fakt strašné. A budem ďalej natáčať. V ďalšom videu možno bude ďalšia hra. Takže na ďalšie video sa teším. No tak vidíte. A teraz za chvíľu uvidíte, jak vyzerá mesto. No, ničí sa to tu všade a tak toto vyzerá, keď je v meste Godzilla. Mám zavrieť tú cestu. Takže musíme inak prejsť. Musíme asi stádik prejsť. Jop. O, auto. A môžete si to tú hru stiahnuť na Chrome vyhľadáte TapTap, to si stiahnete tú aplikáciu a tam to musíte hľadať. Lebo keď to napíšete, tak to budú len hrozné, to bude vyzerať. Takže ideme skúsiť parkour. Či to skočíme. Dobrý parkourista možno bude, možno nie. No dobrý je parkourista. Oh. Nemôžem vyliesť. A môžete mi aj do komentárov napísať, že čo si mám stiahnuť a zahrať. Takže asi... Aha. Je mám ísť tadík. Aha, veď túto ide. Takže pôjdeme cez toto.
zase od znova. Takže aspoň v tomto videu aspoň cvičíme parkour. A môžete aj mi napísať do komentáru, že či máte radi parkour alebo nie. Či to cvičíte. Lebo ja niekedy som cvičil, ale stále cvičím niekedy si. Parkour zopakujem. Ale nie vždycky. Takže, tady by som fakt nechcel žiť. Jaká to je džúra? Tam je lava? Tam je asi lava. Tak vidíte, jak to vyzerá, keď Godzilla je v meste. A keď ja spadnem. Takže ideme ešte ďalej. Ešte to tak trošku potrvá, lebo máme za úlohu, jak som povedal, zachraňovať ľudí. Takže máte tam 3 misie, ale sú tak dosť, nie až tak dlhé, ale tak. Tak. Dobre, ideme sa pozrieť, čo tu máme. Ja viem asi, čo sme získali. Získali sme bombu. Tak máme zase do toho strávať. Asi sme prebudili Godzillu. Ups. To som fakt nechcel. No vlastne ona je prebudená, ale je to na tom, že asi príde za nami. Ja som myslel, že to neskočím. Ale má dobrý skok. Takže z neho bude dobrý parkourista. Takže ideme. Čo máme ďalej robiť? Ideme. Už asi nás počula Godzilla. Ne. To sa teraz stane. Na jeho mieste asi by som do toho mesta nikdy nešiel. A napíšte mi tiež aj do komentárov, že či by ste išli do toho mesta, alebo nie. Alebo chceli by ste žiť v takom meste. Godzilla. Ne, asi teraz budem mŕtvý. Ne. Ne, prosím. Teraz mám zálohu. Aha. Utekať. Joj. Utekám. Čo by ma nezabila. Jaj, auta. Nie, prosím. To je hrozné. Keď vás naháňa Godzilla, to je hrozné. Naša vec. Ste šprintové, to jaj vládzete. Lebo ináč môžete zomrieť. Takto. Teraz ešte raz. Rýchlo, behaj. Prosím, nech sa mi to podarí. Tie blesky a toto. Fakt by som tam nechcel žiť. Je to fakt hlavné miesto teraz, keď prišiel tam Godzilla. Tak predstavte si, že tam že žijete v normálnom meste a teraz zrazu príde Godzilla a vám toto trávi s mestom. A budete mŕtvi do chvíľky. To by som fakt nechcel. Aj dúfam, že by sa to nikdy nestalo. Stane sa to asi tak za milión rokov. Alebo aj nikdy.
Aj, odbieham. Stále toto neviem prekonať. Poď, poď. Dobre. Tu mám ísť. Nie, skoro som tam bol. Skoro som tam bol. Ale Godzilla ma zabila. Joj. Čo ešte raz? Skáč, teraz poď. Čau. No, tak dobre. Ideme, ideme, ideme. Rýchlo, Godzilla. Takže máme, ideme ďalej, ideme ďalej. Ideme, ideme ďalej. Takže čo máme ďalej robiť? Tak už asi mi tu ukazuje, čo mám ďalej robiť. Dúfam, že teraz dnes budeme zase Godzilla, lebo fakt mne to nejde behať. Ono. Teraz to vyzerá, aké by som si zamiestnil cestu. Že by som nemal ani cestu. No, ale dobre. Bolo to easy peasy, moc easy. Teraz prosím, nech ma nebude naháňať Godzilla. Prosím. Ja fakt nechcem, aby ma naháňala. Fakt nechcem, prosím, prosím, prosím. Tak, ideme na to. Zase sme vybuchli. No, oslobodili sme ľudí. Tak to je dobré. A svetlicu mám. Dobre. A teraz asi príde pomoc. Ne asi, ale práve že príde pomoc. Pomoc. No už prišla. Ale tak rýchlo. Toto je zranená dosť. Dáky kameň možno zavalil. To by som fakt nechcel. Taká bolesť. No, ďalšiu misiu máme spravenú a už len poslednú. Tak to vyzerá, keď ide na les Godzilla. Takto som utekal. To je hrozné. A tak sme oslobodili ľudí. To je dobré. To sa mi páči. Že príde mi to, ako keby som bol ochránca mesta. A fakt neviem, že kde išli, lebo vo v tom filme bolo, že mi pomáhali tí vojaci, ale ja ich nevidím vôbec, len pracujem sám. Tak to je čudné, hrozne čudné. Už zase parkour. Takže ideme na to. Zase? Joj, to sa zle ovláda. Ideme ešte raz. Zase? Joj. Musím to už zrobiť. Dal by som to. Dal, dal. Teraz, prosím. Dobre. Ja si myslím, že to auto spadne. A ja tiež spadnem. Jo, mne sa to už nechcem robiť. Ja už chcem ísť ďalej. No už počujem Godzilla, takže možno zase nás bude naháňať. Ale to fakt nechcem. Ah. Keby tam bol nejaký človek v tom aute, to by som fakt nechcel. Alebo ja, to je hrozné. No, teraz by sme to mohli dať. Dobre.
dnes, takže vypneme elektriku. Takže už asi nás nepopálí tá elektrika. Maličký chodníček. Luna. Jak sme dobro prešli. Teraz ideme šplhať. To vyzerá, ako by sme sa išli šplhať na veľkú horu. Samý oheň. Nie, prosím, nech nespadnem. Prosím, prosím, prosím. Prosím, prosím. Yes. Ideme ďalej. A keby ste ešte chceli, že by som ďalej natáčal Godzilla, ale fakt neviem, či dajú nové časti. Že by ste to chceli zopakovať. A možno budeme nové aj misie robiť. Takže neviem, neviem. Teraz sme sa asi buchli. Nie, prosím, nechcem ísť dole. Nechcem ísť dole. Nechcem ísť dole. Takže ideme ďalej. Ideme, ideme. Ďalej. Teraz kde? Tak vyskočím na tento kamen. Skoro som spadol do toho ohňa. Nie, prosím, nechcem. Nie, nechcem ísť do ohňa. Nie, nie, nie. Nie, prosím, nie, prosím. Nie, prosím. Nechcem ísť do ohňa. To vyzerá hnusne. Musíme spomali, aby to zvládol. No, aby sme to zvládli. Dali sme to. Yes. A teraz... A ideme sa pozrieť, aká to je výška. Tak, asi nechcem spadnúť. Tak. A už to máme hotové možno. No, takže ideme zase ich zachrániť. Ne. Možno už aj ja idem. Hej. Neviem. Neviem. Dobre. Godzilla. Ho videla. A teraz príde. Teraz bude za mňu behať. Zase to má haňačka. Už počujem tú hudbu. To je rôzne, to je rôzne. Kde mám ísť? Tu mám rýchlo ísť. Au, to bola dosť výška. Rýchlo, rýchlo, prosím, prosím. Ešte raz. Tu a tu. Dobre, dobre.
kameň, tu kameň. A už padla celá budova. Jak padajú pri tej kodzie. Kodzie. Všetko. A auto. Prosím, prosím, poď. Prosím, nie auto, prosím, nie auto. Nič, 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 prosím. Prosím, prosím, prosím. Ide po mne, ide po mne. Ide po mne, ide po mne. Ide po mne, ide po mne. A ide po mne, aj ide po mne. Tam je lietadlo. Dúfam, že ma zachráňte. Prosím, prosím. Jaká veľká, dosť veľká. Jaký malý vojačík. A jaká veľká Godzilla. To je dosť veľké porovnanie. Tak som vyzeral celý čas. Oh. Dobre. Tak asi to máme všetko. Tak uvidíme sa v ďalšom videu. Tak ešte si pozrieme fotky. Tak. Čaute. Uvidíme sa v ďalšom videu.